Tak, dneska sme tu s novou témou a tentokrát to nie sú kolobežky, ale ako môžete vidieť, sú to cyklisti, ktorým už to extrémne akože šupe celkom na karbity a myslím si, že by sa to tiež malo nejakým spôsobom začať regulovať, lebo kedysi proste tí ľudia nevymýšľali také kokotiny ako dneska. Mi príde, že čím sme ďalej od nejakého svetového konfliktu, tak tým sme hlúpejší, ale daj mi vedieť dole do komentára, budem rád za každý like, koment, odber, zdieľanie. Ideme na video. Lecisz. Hej, chalaniska proste, jedni ho odhovárajú, druhí ho pozbudzujú, nech proste spraví nejaký kvázi jump alebo ride zo schodov na BMX-ke. Niečo, že zabiješ, čiže že nie, choď, lebo sa zabiješ. No Tie schody to nič extrémne. leć. No leć. No, tak nevedem to No. TikToka nagrywam, jedź. TikToka, hej. Hlavne, aby to bolo na TikToku, lebo bez toho by to bolo akože no-go. Czekaj, bo ludzie idą. Idú ľudia, hej, takže bacha, aspoň niekto mu tam dáva pozor. Lecisz. No jedź. No jedź. Takže chalanisko sa tak či tak vyjebal, aj keď proste sa vyjebal na to, tak sa vyjebal ešte aj na tie schody. Dobre, čo je pozitívne, má prilbu, nemá žiadne chrániče, ale ho asi pri tejto výške, že mám tak meter, tak asi je to v pohode, lebo ten pád by nebol z výšky. Czekaj. Typci sa mu ešte smejú. Stalo mu to za to? Neviem. Ideme ďalej. Tohto som už videl pár videí, je to pekný jebo a ja by som normálne sa neudržal, asi by som ho tam začal učiť o tom, ako nerobiť tieto veci na verejnosti. Potrebuje toto vôbec nejaký komentár? Proste za mňa je to úplný blbeček. Schválne to robí, aj keď dobre, skill tam je. Neviem sa dočkať moje šance. Caution, this is Sparta. No, this is Sparta, to by asi išlo. Ale takto, aby schválne robil takto zlobu ľuďom, to je absolútne nechutné. Absolútne. Poďme ďalej. Bicicletă a babuinului. Ja teoreticky tak si myslím, že by to mohlo byť na Slovensku podľa špezitiek a tak celkovo tej architektúry. No, a to je presne to, čo by sa malo hneď na začiatku stať každému, kto chce vymýšľať chujoviny na všelijakých dopravných prostriedkoch. Prima bicicletă a babuinului. Nielen, že sa vyjebe, ale ešte si jebne aj hlavu, aby ho to prešlo. Zvolen som tam videl špezetku, čiže áno, je to na Slovensku. Perfektne to vystihuje všetko, čo si tu omielame dookola. Hej, teraz si predstavte, že váš syn alebo dcera si povie, že toto je ten šport, ktorý chcem skrátka robiť. Vy do toho dieťaťa najebete desiatky tisíc eur, než sa dostane do tohto bodu. Dáte mu svoj čas, lásku, spoliehate sa na to, že není úplne prijebaný. A čo spraví s týmto všetkým, čo vy mu dáte? Proste riskuje svoj život. Riskuje všetko, čo ste mu dali. Takto zahádzuje von oknom, že skrátka to je málo. Ešte aj ten bicykel mu asi dali rodičia.
Ak sa z týchto kvázi cyklistov ani jeden počas týchto vecí nezabil, ak sa ani jeden z týchto ľudí počas tohto nezabil, tak to je veľké šťastie a náhoda. Dobre, aspoň títo, čo sú počas tohto videa, to robia ako keby na tratiach na to určených, čiže nikoho neohrozujú. Ale ja len, že teda nepríde mi úplne vhodné takýmto spôsobom riskovať svoj život. World get lost in it. Boy, I'm tired of running. Let's walk for a minute. Proste neexistuje lepší, až ich to aspoň živí. Keď ich to živí, no, tak akože ešte relatívne dobre. Ale neexistuje nejaký lepší spôsob obživy ako toto? Byť vojakom napríklad, alebo pyrotechnikom? Are you okay? To je presne tá otázka, ktorú mám podať a nie sa smiať, takže má rešpekt. Aspoň, že si to natočili, má to skoro 600 000 lajkov, dúfam, že mu to za to stálo. Tak, a toto je presne to, čo strašne sere. Nielen, že ublíži kokotko sebe, ale ešte aj ostatným. Hneď na začiatku tu ohrozí typkov, ktorí sú na normálnom, regulárnom chodníku. To nie je, že ono je pre cyklistov nejaká trať. A rozjebe tam ďalšie dievča. Tak čo mu jebe úplne už? Počkaj, tu musím dať oné. Jak sa tu dáva, stišuje to? Takže asi toľko by som k tomu povedal, že na čo? Keď to absolútne... Ale toto je absolútny vrchol. Typek si myslí, že je na skateboarde asi. Tento si myslí, že má asi jedno koľku, debil. Samozrejme, pre tých konkrétnych dvoch to dopadlo úplne zle, ešte aj tento na zadnom. Ale aspoň to stihol ubrzdiť. Proste, na čo to je dobré? Na čo? Toto predpokladám, že je ten istý chalanisko, ktorý tam skoro ako keby vrážal do tých ľudí, hej? Un adolescent de 16 ans a volontairement foncé à vélo vers une voiture en mouvement avant d'être percuté à 50 km/h. Chodźcie mi do rici. No dobre, zrejme ukončujem toto video, lebo mi zrejme niekto napadol TikTok alebo čo. Budem rád, keď mi dáte svoj názor do komentára a vidíme sa na budúce. A samozrejme like a všetky tieto záležitosti veľmi ocením. Zatiaľ sa majte a čaute.